Ahoj. Takže mám tu staré benzínové auto z roku, ja neviem, asi 2001, nie, 98 je to tak. Máme tu problém. Tu mám akumulátor pripravený. Máme tu problém taký, že dlhšie to stálo a palivové čerpadlo je nefunkčné. Tam je relé schované. Som ho našiel. Vyvedol som si z neho kablík. Tu mám také štartovacie káble. Jeden je na kostru, druhý je na ten kablík. A tuto mám baterku. A teraz to pripájam. Raz. Plus sem, minus tam. Potom zase naopak. A tak to budem robiť dovtedy, kým sa to, aby sme sa chápali, tak minus sem, tu je plus na čerpadlo, takže to budem prehadzovať, prepolovávať, pokiaľ sa to nepodarí. Už sa mi to u iného auta podarilo, takže to budem aj na tomto realizovať. Snad to vyjde. Takže zdar u ďalšieho videa.